Ahojte, volám sa Eva Vedra Kačková a som zakladateľka ZAMA z maserskej školy. A už vyše 22 rokov vzdelávam masérov na Slovensku. Ak hľadáte odborné a zároveň praktické štúdium, ktoré zvládnete aj popri práci, máme pre vás riešenie. Ročné štúdium Wellness pracovník maserskej služby. Chodí sa len raz mesačne na 4 dní, od štvrtka rána do nedele poobedia. Je to intenzívne, ale výborne zorganizované. Počas 40 výukových dní vás naučíme všetko, od masážnych techník, anatómie, saunových rituálov, výživy, marketingu, tejpovanie, mäkké techniky, kopu ďalšieho. Teória aj prax, dôsledne, poctivo a veľmi ľudsky. Štúdium je akreditované ministerstvom školstva Slovenskej republiky a po záverečnej skúške získate osvedčenie, ktoré vás oprávňuje sa zamestnať ako masér alebo wellness pracovník doma aj v zahraničí. V cene máte všetky pomôcky, 11 certifikátov, študentskú sekciu s videami a skriptami. A hlavne ucelené vzdelanie, ktoré vám otvorí nové dvere do života. Prihláste sa ešte dnes. Určite sa vám bude u nás páčiť.